Ahoj, ahoj, tu Majky. Vítajte pri ďalšom dieli z prvej série tutoriálov programu SolidWorks. Toto je konkrétne druhá časť videa o zostavách, tak poďme na to. Ideme na zostavy. Takže, nová zostava, OK. Pri tomto začiatku v ľavej strane vidíme Begin Assembly. Mali by sme si vybrať nejaký diel, časť zostavu, ktorú chceme vložiť. Do zostavy môžeme vložiť buď jednotlivé diely, alebo celé zostavy. V našom prípade to budú diely, lebo tie sme si vytvorili a zostavu zatiaľ nemáme žiadnu. Ale kým to spravíme, dáme si Escape, alebo teda zrušíme to menu a chýbajú nám tu ovládacie panely. Takže, ako som vravel, zostava, diel a výkres. V týchto všetkých častiach sa líšia naše nastavenia panelov s prvkami. Preto si vyberieme pravé tlačítko Assembly ako zostava. Pravé tlačítko budeme používať aj skicu. Jej umiestnenie už je dané z predošlého umiestnenia v parte. A takisto budeme používať aj features tusu. Dobre. Zostavu len vtiahneme na jej miesto. Tak, dobre. Ďalšie prvky zostavy, tieto používať nebudeme. Budeme používať za hlavný prvok vložiť. Vložiť komponent. Takže na tento prvok klikneme a vyberieme si náš komponent, či náš diel. Browse. Nájdeme si hranol s dierou a drážkou. Potvrdíme Open. Ak vidíte, že sme v poli a hýbeme sa, môžeme ho uložiť ľubovoľne. Ak to spravíme, bol vložený ako prvý diel a pri jeho názve v strome máme F ako fixný. Ak na neho klikneme pravým tlačidlom a vyberieme float, naše F-ko zmizne a je tam mínus. Znamená, že v priestore je nedefinovaný. To znamená, že môžeme s ním voľne hýbať a meniť jeho polohu. Dôležitá vec, ale na to si zobrazíme počiatky. Počiatok zostavy vidíme tu. Počiatok našeho prvku vidíme v jeho spodnej časti, tak ako sme si ho vytvorili vlastne. Tak ako sme ten diel vytvárali, keď si pamätáte. Obdĺžnik zo stredu smerom hore. Takže tieto dva počiatky. Mohli by sme ich voči sebe zaväzbiť, no stále by sa dalo s našim prvkom točiť, pretože má stále ešte 2 stupne voľnosti, čiže dá sa s ním rotovať a posúvať. Respektíve rotovať v našom prípade všetkými smermi, čiže už len 1 stupeň voľnosti. Vložíme si ďalší prvok, znova ten istý. Ako vidíte, nie je to problém. Hranol s dierou a drážkou. Vložíme ho. Tentokrát však nebudem ho vkladať ľubovoľne v poli, ale vložím ho len tak, že vybral som ho a idem stlačiť OK. Ako vidíte, jeho umiestnenie je umiestnený tak, že jeho počiatok je umiestnený v počiatku zostavy. Potvrdím a vidíte, že je fixný, aj keď bol vložený ako druhý. Ak vložíme akúkoľvek ďalšiu súčiastku, vložiť znova nejaký ďalší hranol a vložíme ho ľubovoľne, tak je znova voľný. Zapamätáme si, prvá vložená súčiastka hoci kde, alebo do počiatku, prvá vložená súčiastka v zostave bude vždy fixná. Každá ďalšia, aby bola určená jej poloha, musí byť buď zaväzbená, alebo označená pravým tlačidlom fix. Tedy bude fixná. V zostave chceme dosiahnuť prevažne fixné prvky, no niektoré však chceme nechať, aby sa hýbali. Tomu dôjdeme neskôr. Takže tento vrátime do float stavu. Môžeme s ním hýbať ľubovoľne. Dobre. Prvky si zmažeme. Áno.
A vlastne nechcem, aby sa ma to pýtavalo, lebo ja viem, keď chcem zmazať prvok, takže áno. Dávam nepýtať sa znova, potvrdím. Ideme znova, si vložíme tento prvok, vložiť, browse, hranol s dierou a drážkou, open a len potvrdíme OK. Je fixný a jeho počiatok sa nachádza v počiatku zostavy. Vypnem si zobrazenie počiatkov, zase view, origins, nepotrebujem ich vidieť. Vložíme si druhý prvok, vložíme si válec a tentokrát si už ukážeme, že keď vkladáme druhý prvok a máme prvý už fixne daný a stlačíme Alt na klávesnici, nestane sa nič, mali sa ukázať väzby, ale v poriadku. Zbláznil sa mi Solid a zmrzol počítač. Nezmrzol, len som mimo klikol. Dobre, takže ešte raz súčiastku zmažeme. Vložiť, nájsť, válec, klikneme. Dobre. My máme v pláne, dôležitá vec, vložená súčiastka, voľne uložená v priestore, dá sa s ňou hýbať. Ako s ňou hýbem? Kliknem na ľubovoľnú jej plochu, povrch, kliknem ľavým, držím a ťahám, avšak pozor, hýbem sa vo všetkých troch smeroch, takže úplne ju môžem, to čo vyzerá teraz byť veľmi blízko, môže byť v skutočnosti kde si úplne, ktorým si smerom strašne ďaleko. Na to treba dávať pozor. A keď chcem súčiastku otočiť, kliknem na ňu pravým tlačidlom, držím a točím. Dobre. To by sme mali základné pohyby. Prečo je dobre si súčiastku natočiť aspoň približne? Ukážeme si hneď. Chcem zaväzbiť túto plochu voči tejto, aby boli rovnobežné tieto plochy. Ale aby nám naša súčiastka smerovala tak, ako smeruje teraz, čiže približne takto, aby to vyzeralo. Ako sa robia väzby. Máme tu takýto znak spinky. Volá sa väzba. Takže klikneme na väzbu. Pýta sa ma, aby som vybral nejaké prvky, ktorých väzbu chcem spraviť. Mám tu už nejaké možnosti tých väzieb, takže vyberieme si jednu plochu, druhú plochu. Nechcem, aby boli zhodne umiestnené, koincident. Chcem, aby boli len paralelné. Tak. Súčiastka sa nám vráti približne do nejakej výšky a spraví ich paralelné. Tento stav je dobrý, ale my si ho zrušíme a ukážeme si, čo by sa stalo, keby bola táto súčiastka natočená trošku inak. Pri vložení, takže znova väzba, táto plocha s touto plochou, vidíte, a súčiastka je naopak. Ak by sa vám stalo, že vaša väzba je naopak ako chcete, je tu takéto tlačidlo a väzba sa otočí. Paralelne otočiť v poriadku. Čiže takto vieme otáčať danú väzbu. Každú jednu. Dobre. To si zrušíme, pretože my chceme urobiť sústrednú väzbu. Znova vyberieme si jednu súčiastku. Môžeme to urobiť takto. Buď si vyberieme obidve súčiastky s kontrolom, dané plochy, stlačíme väzbu a on pochopí, že tieto vybrané väzby a predpokladá, že sú to kruhové tvary, predpokladá, že chceme ich mať centricky uložené. Aby sme chceli dotyčnicovo, môžeme aj to. Teraz sa môžu tieto plochy nejako ľubovoľne dotýkať a pritom byť inak zaväzbené. Dobre, takže dáme si to centricky. Čo sme dosiahli? Stále vidíte, náš hranol je F, čiže fixný a válec má stále mínus. To znamená, že ešte stále sa môže nejako hýbať. Niekedy to chceme, niekedy nie. Povedzme si, že teraz to nechceme. Vidíte, že náš válec môžeme otáčať a môžeme s tým hýbať skrz túto dieru. Takže zaväzbíme ho na výšku, napríklad takto. Dáme si znova väzbu. Táto plocha voči tejto ploche, ale chceme tam nejakú vzdialenosť, napríklad 20 mm. OK. Potvrdíme.
vidíme, že už teraz sa môže len točiť. Ak sa s tým snažíme robiť čokoľvek, už sa nám len točí. Stále však máme mínus pri ňom. Tak si napríklad zaväzbíme, aby sme videli aj niečo iné väzbiť ako len plochy, napríklad túto hranu voči tejto hrane. Napíše mi, že základná väzba coincident, ako dotyčnica, nie je možná, pretože by došlo k predefinovaniu zostavy. Čiže tie väzby medzi sebou už nedovolujú vytvoriť túto väzbu, ktorú ponúka ako prvú. My si však dáme, že chceme len, aby boli, čo ja viem, kolmo na seba. Tak. Ale nie týmto smerom. Chceli sme ho mať otočený opačným smerom. Takže dokonca mi to tu neponúka tú možnosť. Skúsime to dať paralelne. A teraz kolmo? Nie. Takže musíme zostavu zrušiť, natočiť si ju ako chceme, väzbu. Natočiť si ju ako chceme a urobiť to znova. Táto čiara, druhá čiara, väzba. Znova mi to vynadá kvôli základnej väzbe. A vyberieme si kolmosť, potvrdíme, vidíme, že nám naše mínus pri valci zmizlo. F-kom je stále označená súčiastka, ktorá nemusí mať žiadne väzby, stačí, že je fixná, že je teda umiestnená fixne, s ňou nepohneme a tentokrát už ani s valcom nepohneme. Dobre. To by bol základ. Práca s väzbami a prvkami, môžete sa s nimi hrať, tých väzieb je tu naozaj veľa. Sú tu potom pokročilé väzby, mechanické viac menej. Treba si to prejsť, je to naozaj zaujímavé. Avšak my ešte urobíme jednu vec, ukážeme si zmenu prvku v zostave. Dôležitá vec, ak máte vybrať tú nejakú súčiastku, hoci aj buď ako v strome, ako celú súčiastku, alebo stačí mať vybranú jednu plochu, jeden prvok, a vyberiete si nastavenie tohto manažéra, vidíte priradené nie kóty, ale väzby. Ukazuje vám, ktoré prvky voči ktorým prvkom sú zaväzbené a aká väzba je to. Ak si to natiahneme, tak tam vidíme aj ten nápis. Dobre. Je to fajn pre orientáciu vo väčších zostavách, kde jeden prvok môže mať 40-50 väzieb rôznych, k tomu pár mechanických a niečo z toho sa zrazu pokazí. Ukážeme si, čo sa všetko môže pokaziť. Ideme upraviť tento prvok. Ak by sme chceli upraviť, napríklad sme si povedali, táto drážka je tu nezmysel, túto drážku chceme vyhodiť. Ak by sme vyšli do prvku, napríklad tak, že práve tlačidlo a dáme si na ňom otvoriť prvok, upraviť odobranie, edit. A tu by sme sa s tým začali hrať. Je to jedna z možností. Druhá a pre mňa priateľnejšia možnosť, nechcem to uložiť. Druhá pre mňa príjemnejšia možnosť je upravovať to priamo v zostave. SolidWorks je v tomto skvelý, že ponúka túto možnosť. Upraví priamo v zostave, čiže práve tlačidlo, edit part, upraviť prvok. Prípadne tu na ňom klikneme upraviť prvok. Áno, najprv musíme zostavu uložiť, keď chceme robiť nejaké zmeny. Takže si ju nazveme zostava 1. Vidíme, že pracujeme s valcom v zostave 1. Sme v úprave prvku, to je tento znak. A tu si môžeme rozrolovať náš strom a vidieť prvky, prvky, z ktorých sa tento valec skladá, čiže vysunutie a odobratie. My chceme upraviť odobratie, takže práve tlačidlo, edit feature a zmažeme napríklad tento náš štvorec, alebo čo je to obdĺžník, zmažeme ho, delete, alebo aj nie. A dali sme edit. Edit sketch, moja chyba.
Edit feature iba upravuje daný prvok v zmysle upravíme odobranie. Keď chceme upraviť skicu musíme dať edit sketch. Edit sketch, tak, teraz sme správne. Odmažeme celý časť tohto prvku, potvrdíme. A hneď nás to upozorní na chybu. Chyba v väzbe vzdialenosť. Prečo? Pretože sme mali väzbu medzi našim odobraním a touto plochou. My však o tom už vieme, pretože sme v zostave. Ak by sme upravili tento prvok iba ako prvok, došlo by pri otvorení zostavy by došlo k takýmto zase chybám, väzbám. Mali by ste tých chybových hlášok zrazu veľa, keby ste mali nejaký zložitejší prvok, viacero väzieb a tých chyby bol zrazu neúrekom. Človek by nevedel, čo má upraviť. Takto vieme, že máme chybu v našom valci. Ako vidíte, je tu chyba v zostavách, máme tu šípôčky. Niekedy je to len nezrovnalosť. Vtedy je to výkričník v trojuholníku žltom. Naše šípôčky nám ukazujú, kde sa nachádza chyba. Takže keď budeme hľadať chybu, nájdeme takéto x-ko. Je to chyba v nejakej vlastnosti medzi vzdialenosť od povrchu po neexistuje druhá plocha, takže naša väzba je chybná. To isté aj na druhej strane. Najjednoduchšie odstránenie, klikneme si na prvok, ktorý spôsobuje chybu, property manažer, nájdeme si danú chybu a buď ju zmažeme, alebo ju upravíme. Ja som ju jednoducho zmazal. Tieto ponuky zbalím. Zase vidíme, že náš válec je voľný. Znova sa môže hýbať v tomto smere. To by bolo k zostavám z mojej strany asi aj všetko. Je to takýto light nástrel a k ďalším prvkom v zostavách, k ďalším rôznym problémom a podobne sa dostaneme v pokračovaniach a teším sa na vás. Dúfam, že v ďalšej časti začneme tvoriť náš byt, dom, niečo také už komplexnejšie. Takže teším sa na vás Majky a uvidíme sa znova.